Drahý nebeský Otče, v tejto chvíli ticha k Tebe volám. Moje srdce je unavené, duša zaťažená a temnota sa zdá byť niekedy bližšia než svetlo. Prosím ťa, dotkni sa ma svojou nekonečnou láskou. Objím moje zlomené časti, ktoré ťa tak veľmi potrebujú. Pane, Ty ma vidíš a vieš, kde som, aj keď ja sa často cítim stratená. Ty vidíš cestu, aj keď ja často kráčam akoby v hmle. Uzdrav, prosím, svojou láskou moje vnútro, ktoré túži byť slobodné. Pomôž mi znovu nájsť radosť. Nie však tú, čo svet ponúka, ale tú pravú, hlbokú, tichú, ktorá pramení iba v Tebe. Nauč ma prijať seba samú, takú, aká som dnes, a dôverovať Ti, že ma vedieš tam, kde mám byť. Odpusť mi, prosím, moje pochybnosti, moje zablúdenia a daj mi nový začiatok, nový dých, nové svetlo. Nech sa moje slzy stanú semienkami nádeje, ktoré vyrastú v krásu, o akej som ani nesnívala. Nech Tvoje slovo zasvieti v mojom vnútri, ako ranné slnko, čo prelomí noc. Milovaný Otče, prosím, vylej na mňa Tvoju radosť. Nech naplní každé prázdne miesto v mojom srdci. Ty si môj domov, môj pokoj, moja istota. V Tvojich rukách chcem byť, odpočívať, dýchať a žiť. Amen.